Daj sa do pohodlnej pozície, zatvor oči a zhlboka sa nadýchni. Vnímaj, ako tvoj dých rozprúdi energiu v celom tvojom tele. Tvoje telo je ako nástroj. Každý nádych je ladenie, každý výdych uvoľnenie. Predstav si, že tvoj vnútorný svet je ako krásny hudobný nástroj. Každý tón, každá vibrácia v tvojom tele je v harmónii. Možno práve cítiš nerovnováhu alebo napätie, no toto je ten moment, kedy si môžeš uvedomiť, že tvoja energia si zaslúži byť v rovnováhe. Požiadaj svoju energiu, aby sa vyrovnala. Vnímaj, ako cez teba prúdi zlaté svetlo, ktoré prechádza celým tvojim telom a harmonizuje všetky jeho časti. Od hlavy, po nohy, od vnútorných orgánov až po kožu. Svetlo prechádza cez každý priestor a vyvažuje všetky tvoje energie. Fyzické, emocionálne, aj duchovné. A teraz si môžeš povedať: som v rovnováhe. Moja energia je vyvážená. Dovoľujem svojej energii plynúť voľne, harmonicky, v súlade. Som spojený so všetkými časťami seba. Som spojená so všetkými časťami seba. Vnímaj, ako sa tvoje telo, myseľ a duša uzdravujú v tejto dokonalej rovnováhe.